OK, takže ja vás vítam pri novom videu. Dneska je klasika nedeľa a vy tu máte nové videjko. Dneska pôjdem cvičiť vršok a zajtra klasika beh. S tým, že zajtra už idem bežať 5 km, takže uvidím za koľko to dám, že či náhodou nezomrem. takže tak, máme nejak 3:45, jo. A ideme si zacvičiť vršok, potom kardio, klasika. To vás zoberiem so sebou, proste to viete v pohode všetko. Ako vždy cez týždeň som bol cvičiť normálne, ako som chcel a išiel som aj intervaly, pri ktorých už som mal tempo 5,5 na kilometr, čo som bol prekvapený extrémne, že už to proste ide super, že už som rýchlejší a tak, takže tú 5 si myslím, že zajtra dám ako nič. OK, takže ja idem do fitka a vidíme sa už tam. OK, takže update, už stojím pred fitkom, ideme asi, no neviem koľko ľudí tam bude, uvidím čím začnem dneska, to idem taký freestyle, že čo bude voľné to pôjdem, lebo poslednú dobu nemám ani takú chuť cvičiť silovo, ako skôr behať a kondične cvičiť, takže to už len taký, podľa mňa, ja to beriem jak doplnok tomu, ale cvičím to ako hlavný cieľ vždy, takže tak OK, ja si idem kúpiť vstup a vidíme sa dnuka na prvom stroji. OK, takže dneska pôjdem na cesky tento stroj, čo záleží, keďže bolo mi to dobré, takže pôjdem dneska to, idem sa rozcvičiť, dám tam asi 20 kg na stranu na rozcvičku a potom pôjdem viac, takže vidíme sa pri rozcvičke. No, naložené na rozcvičku mám, ale nemám pocit, že by sa to dalo nastaviť inak, ten stroj, takže asi pôjdem tak, jak je. Ak to bude už veľmi zle, tak pôjdem preč, ale uvidíme. Akože, už zažil svoje tento stroj, ale za mňa úplne v pohode. 25 je úplne ľahko, takže pôjdem asi tak, je tam 25 inak, hej, dal som o 5 kg viac, takže tak, pôjdem viac asi tak 50, možno 60 až. Idem tu naložiť a uvidíme. OK, takže mám tam 50, ale ešte som si dal tieto gripy, aby som mal lepší úchop. Aby som to nemusel tak proste stlačať, ale aby som fakt išiel len čisto ceckami to tlačil a aj keď to s tým vlastne nesúvisí. Proste dal som to tam preto, aby som mal lepší grip. Lebo je to strašne maličké na toto uchopiť a tlačiť do toho, takže len kvôli tomu, lebo ručky sú tu už také, aké sú. Ale je to dobrý stroj, teda aspoň mne teraz vyhovuje, ako je nastavený, takže tam 50 kg. A idem na to asi, ešte si dám možno trošku pauzu, nejakú minútku, ani nie. Tratil som trhačky inak, respektíve som ich niekde zabudol. Neviem kde. Nenašiel som ich na intraku, keď som išiel sem, takže uvidím, čo poviem na chrbát, aby som zbytočne nezapájal biceps, keďže to nechcem. Ale neviem, čo poviem na chrbát teda. To ešte musím vymyslieť a tak no. Takže asi už idem cvičiť. Jo. Je tu ľahké, takže ešte aspoň 10 kg tam dám. Takže idem to tam dať. OK, pokoj číslo 2, 60 kg a idem na to. Teraz som zapresenil, takže asi druhú sérku. 50 kg a pôjdem tak viac kontrolovane. Strašne som zapresenil, bolo to ťažké, ako dal som tých 4,5-5, ale rozmýšľal som, že pojem nohy dneska, ale vršok vyhral, ako vždy. Kedy nevyhral upper body, nie nad lower body, takže tak. Dám si chvíľu pauzu, idem to zhodiť a vidíme sa pri ďalšej pracovnej. OK, takže už som aj pred druhou pracovnou sériou, mám tam tých 50 a idem na to, uvidíme, že dúfam, že padne tých 7 opakovaní, aj 8 by bolo super. A na budúce už by som fakt išiel aj tých 55. Dneska už sa mi to nechce riešiť, dávať tam ešte 5-ky. Nechám tam proste 25-ky a poviem do zdvíhania. Ale dúfam, že do zdvíhania bude tých 7 opakovaní. Zajtra ma čaká ten beh teda, som zvedavý.
To som nechcel, aby sa stalo. Fuj, to bolo hnusné. Vždy si to radšej podoprite s mami skôr, aby sa vám nestalo toto. To bolo strašné, jau. Že vám zatiahne ruky až za vlastne tú hranicu hrudníka, že to pôjde ešte nižšie tá ruka. To je fakt to najhoršie, takže dávajte si pozor, aby sa vám to nestalo. Vždy si to fakt s tou nohou zastavte, ale no, tuto zastavuje v tej úplne spodnej fáze, takže je to také no všelijaké, ale som v pohode, takže OK. Idem triceps teraz asi už, takže presunieme sa tam. Takže druhý cvik je triceps, tento push down ako vždy klasický. Pôjdeme pekne od chrbta, oprieme si ruku, pôjdeme, hej, teraz máme 15, takže sa rozcvičím. Ale rozcvičoval som sa už predtým, než som to zapol, takže už môžeme ísť v podstate pracovnú sérku. Ale skúsime to na 35 dneska a uvidíme, čo sa stane. Hej, že či si buď dneska otrhnem tricep, alebo nie, napíš do komentov. Takže poďme na to. Sa človek nemá kde hnúť, sú tu všade na stavce. Je veľa ešte. Takže pekne 30, ale kontrolovanie, OK? A pomalý pohyb. No, 9 padlo, takže som spokojný. Ale už by to chcelo navýšenie, on tu nedá sa po 2,5, zvyšovať iba po 5, takže to je blbosť celkom. Išlo nejak podobne asi, takže som spokojný. Takže ešte druhá sérka tohto a potom pôjdem chrbát, biceps, ramena. A ak by to dneska vyšlo, tak tá kladka za mnou žltá, tak na tej pôjdem pred laktia. Mám dneska čas, je len 9:40, takže plne pohodičke, stíham všetko dneska. A ukážeme si ešte post-workout vlastne, také raňajky a potom aj obed po obede. To už je večer, ale zajtra ten beh. No a potom už sa budem musieť baliť na chystať, takže to už nebudem mať čas točiť a budem rád, keď to vôbec zastriham. Takže ja si idem dať pauzu a vidíme sa po pauze. OK, takže už som tu po pauze, našiel som 2,5-kový kotúč, takže dal som ho tam, takže máme 32,5 a dúfam, že to bude držať, lebo je to také všelijaké, ale mal by to byť v pohode, takže idem sérku. Dobre, 7 padlo. Takže ideme ešte ľavú a uvidíme, čo padne tam. V polke som zabudol koľko, takže neviem. Proste išiel som, dokým som vládal. Nevadí. No a teraz nás čaká chrbát a neviem, že čo, lebo nemám tie trhačky, takže to je prúser celkom. Iba, že by som tu nejaké našiel. Takže... žiadnu tu nevidím, čo je blbé, takže... neviem, čo poviem na chrbát. Vidíme, čo vymyslieť, ale som sa už na cviku. Takže nič lepšie som nenašiel toto. A mám trhačku, aspoň jednu, takže po jednej ruke to pôjde v pohode. Hoci s cudzou, ale aspoň mám trhačku, takže to bude aspoň trochu optimálne. Stroj funguje na princípe proste sťahovania na krídla, takže
keďže cez týždeň som išiel z lopatkové, dneska to vyšlo na krídla, takže idem sa rozcvičiť. Je tam 15 kg na strane zatiaľ a pracovnú idem z 30 na pracovnú, jo. Takže ešte si prehodím tráčku na druhú stranu. Veľmi ľahké na rozcvičku, ale to nevadí. Dobre, takže už tam mám 30 na strane a uvidíme, či to bude málo či veľa. A ja idem na to, nebudem to obkecať, idem na to rovno. Je to málo, takže pôjdem asi 35 druhú serku. Je to tak, pôjdem 35. OK, takže prvé idem ramena, keďže biceps je obsadený, nevadí. Takže poviem prvé ramena, potom biceps, to je úplne jedno v podstate a na konci predlaktia. A ešte naše šťastné kardio, teda moje, vaše, tiež by malo byť šťastné. Robte kardio. Idem sa rozcvičiť na ramena. Pôjdem asi 10 na rozcvičku a 12 na pracovnú sériu. Takže tak, sú rovno desky. Išiel som zase na lačno cvičiť, takže som celkom nervózny kvôli jedlu, ale to je detail. Som celkom nervózny, ale to nevadí, takže prídem domov, poradne sa najem, to uvidíte, už som to vravel, yes, už môžete vidieť, že mi to nemyslí. Takže ideme 2 serky, potom biceps, predlaktia, kardio a koniec. OK, takže už to mám 12 a idem na to. Zase neviem, koľko bolo, takže klasika do zlyhania a ideme dať pauzu, vidíme sa pri klasika druhej pracovnej sérii. OK, takže už idem druhú serku, zase klasika 12 a idem do zlyhania proste. Takže poďme na to, nech sa mi to obkecávať, nemám už náladu, pardon, ale fakt už som hladný a musím to pretrpieť, takže tak, idem na to. Išla som menej, ak by som chcel, ale čo už, takže idem si zobrať činku a ideme na preacher lavičku. Ok, už mám spravený setup, pekne tu mám už činku, statív, takže už je to v pohode všetko. A idem preacher s jednou touto činkou, s jednou ručkou, keďže s dvojručkami, neviem, nesedí mi to nejak, takže pojem s dvoma. Idem sa ešte rozcvičiť, keď som sa nerozcvičil, chystal som setup, takže idem sa rozcvičiť a vidíme sa pri pracovnej sérii. OK, takže už mám po rozcvičke, som oddychnutý.
cítim sa v pohode, čo sa týka akože bicepsu samozrejme, takže som ready serku, takže idem na to. Ešte by som nezabudol, mám tam 16, je to 16 činka, takže malo by to ísť v pohode. Zase iba to zliehne, neviem koľko opakovaní. Jo, bolo to oveľa lepšie ako dvojručky a akože asi rovnako dobre ako ten minulý tréning, čo sme išli vlastne tu vedľa na kladke, takže v pohode aj to menej náročné na setup, hej, že proste iba si zoberiem jednu ručku a prídem sem, takže asi to budem chodiť skôr ako tou skladkou, takže dám si rest a vidíme sa zase pri ďalšej sérii. Bomba, takže už mám rest a rest pri konci, aby som bol správny. A idem na to. Zase 16 a do dýňania proste. Vôbec. Už vôbec. Ešte druhú. Dobre, takže vidíme sa asi pri predlaktiach, aj keď mám skoro zdochnutý mobil, takže neviem, či to budem točiť. Ale ak nie, tak buď sa vidíme aute, alebo pri predlaktiach, uvidíte vy. OK, takže už máme po gyme. Už som ukľudnený, už viem, že ide jedlo, takže už som šťastný celý bez seba. Takže tak, hodnotím to dneska fajn, kardio som išiel, tu máte dôkaz, niekde hodím z aktivít, že som naozaj išiel to kardio. Už som nenatáčal vlastne predlaktia, lebo aj teraz už mám málo percent, tak robím len tak rýchly tento záver tohto tréningového segmentu. A tak, takže ja idem domov a uvidíte jedlo. Čaute zatiaľ. OK, takže taký malý update ešte z dneška, je koľko? 4:30 a ako som vravel, že proste ten obed, čo si budem robiť, tak budem robiť večer, tak to je reálne, lebo pôjdem variť, neviem, asi až za pol hodinu. To nevadí, chcel som iba to, že k tej značke, ktorú som spomínal asi 2 týždne dozadu, alebo 3 vo videu, to je jedno, tak mám update, že už som dal do výroby trička, takže budúci týždeň sa mi ozvu, čo a ako, koľko kusov a takto sa dohodneme všetko. Update je už na Instagrame, že vlastne je nový redesign a čo to malo znamenať, prečo sa to tak stalo a tak. Ešte som chcel update k behu. Mám proste známeho, ktorý sa do toho rozumie a s ním konzultujem všetko, keďže som totálny začiatočník a on mi strašne pomáha. A týmto mu chcem poďakovať za to. Vlastne ani som si neuvedomil, že by niečo také ako výraz kadencia mohlo byť dôležité pri behu alebo tak. Proste skôr som sa zameriaval na čas a tempo, frekvenciu a to, že by mi niečo také mohlo pomôcť, to som netušil. Takže teraz pri tom 5-kilometrovom behu zajtra sa budem vlastne zameriavať na to. Hádam ma to posunie, dúfam a verím v to, že zajtra to fakt bude dobrý beh a že nebudem sa cítiť jak vygrcaný po ňom. A to je vlastne všetko z tohto updateu, čo som chcel. Už vás zoberiem asi rovno k príprave jedla, takže vidíme sa tam. OK, takže ja už mám navarané, videli ste záber predtým, že ako to vlastne vyzerá. A k tomu si dám túto kolu bez cukru a bez kofeínu. Keď som ju videl, povedal som si, že ju chcem skúsiť proste. Nepijem to každý deň, ani každý týždeň, takže raz za čas je to úplne v poriadku podľa mňa. A tak, takže cestoviny sa skladajú z
proste basic veci, OK. Cestoviny, kuracie mäso, švarcvalská šunka, tam jarná cibuľka, čo ešte, cesnak, sušené paradajky a trošku takého krému na varenie, ale fakt iba trochu prechuť a proteínový sír z Lidl, ktorý sa rozpustil aj za také viac creamy, viete. OK, takže to je asi z jedla všetko na dnes a vidíme sa ráno pri behu. Čaute. Ospravedlňujem sa, že som nič nenatočil z rána, keď som bol behať, ale padlo to. Tu budete mať niekde screenshot zo stravy, že vlastne naozaj tých 5 km padlo. Bežalo sa mi horšie ako obvykle dneska. Neviem, zo začiatku ma extrémne kolena boleli. Neviem prečo, akože fakt, že hrozne. Pritom som mal poriadnu rozcvičku ako vždy, bežeckú abecedu aj tak, takže bez problémov. Ale to nevadí, proste 5 km padlo. Vlastne som v polovici svojho cieľa, takže to je pozitívne. Neviem sa dočkať, kedy už to bude tých 10 km. A potom som mal vlastne na raňajky toasty s elektrolytmi, to zábery budú namiesto tohto. No a teraz máme nejak 1:30 po obede, už som akurát doobedoval, mal som klasika rýža, kurácie, trochu omáčky, takže proste simple veci, nič zložité, musíme to držať simple teraz. A to je z dnešného videa všetko, ja dúfam, že ste si ho užili a vidíme sa ďalšiu nedeľu, ale vyjde aj túto stredu video, alebo štvrtok. Neviem, ako to zostriam, ako budem mať čas. Takže buď v stredu, alebo štvrtok vyjde video, takže buďte nastavení tak, OK? Čaute.